Dlho očakávaný, pekný, takmer letný deň, 16. apríl 2015. V nitrianskom výstavisku Agrokomplex sa sprístupnili návštevnícky veľmi obľúbené výstavy Gardenia, Bonsai Slovakia, Domexpo a Solaris Nitra. Ako máte možnosť vidieť, nie je iba billboardový slogan, ale aktuálne dianie vo výstavnom areáli Agrokomplex najlepšie potvrdzujú, že tieto výstavy sú naozaj preverené celou rodinou. Tak ako na minulých ročníkoch, aj tento rok očakávame tisíce návštevníkov, záhradkárov, priaznicov pestovania bonsajov či kvetov, ale aj tých, ktorí stavajú rodinný dom alebo sa rozhodli šetriť na energiách. Posledne menovaná skupina návštevníkov sa sústreďuje hlavne na 10. ročník komplexnej stavebnej výstavy Domexpo a 3. ročník medzinárodnej výstavy zariadení a príslušenstva pre solárnu techniku a fotovoltaiku Solaris Nitra. Obe podujatia už tradične poriadame v jednom termíne s Gardeniou a výstavou Bonsai Slovakia. Všeličo sa dá u nás vidieť a všeličo nakúpiť. A možno práve vy si potrebujete iba oddychnúť od všetného zhonu a nechať sa inšpirovať krásou prírody či pokrokovou stavebnou a energetickou technológiou. Organizátori nitrianskych jarných výstav vás srdečne pozývajú a tešia sa na vašu návštevu do nedele 19. apríla 2015.